Pýtali ste sa ešte, ako rozlíšiť tie atmosy, pretože máme nejaký Atmos Office, máme nejaký Atmos Industry, potom je nejaká atmosféra. Veľmi jednoducho, Atmos Office je do kancelárie, to je tento tu za mnou konkrétne, je tichý. Potom je Atmos Industry, ten je vybavený podstatne silnejšími ventilátormi, to znamená, ten vzduch zo svojho okolia si vie podstatne rýchlejšie vo väčšej miere nasať a teda zabiť tie mikróby. Ale samozrejme, keďže ten vzduch a výkon vzduchu je podstatne väčší, tak aj tá hlučnosť je vyššia, čiže moc nedoporučujeme na nejakú takú prácu vedľa vás, to by bolo nepríjemné. A potom je tu atmosféra, ktorá skutočne je kráľovná v týchto produktoch, tam ten prietok vzduchu je najvyšší, je modulovateľný, je doplnená o lampu, je doplnená o Bluetooth reproduktor, ktorý vám teda hovorí nejaké inštrukcie, alebo si ho viete napárovať na nejakú hudbu, ale hlavne je vybavená najväčšou dózou UVC, najhrubšími HEPA filtrami a teda tá dezinfekcia skutočne s atmosférou je na najvyššej úrovni.